Je tu ďalší diel série Programujeme s Hetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Táto séria je určená pre všetkých, ktorí majú radi samotu, pretože samota podporuje tvorivosť a produktivitu. Mali by ste mať tiež radi učenie. Vďaka tejto sérii sa konečne dozviete, ako počítač číta JavaScript. Sme v časti kapitole rekurzia. Zopakujeme si, čo tá rekurzia je. O rekurzii hovoríme, keď funkcia volá samú seba. Ideme robiť cvičenie číslo 2. To nestačí, aby funkcia volala samú seba. Musí byť aj nejaká podmienka, ktorá toto volanie ukončí. Na riadku 1 vytvárame funkciu a vytvárame aj globálnu premennú f. To je typické meno pre premennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Tá funkcia, jej definícia končí až na riadku 8. Na riadku 9 hneď tú funkciu voláme. Chceme vytvoriť premennú i. Nepoznáme však jej hodnotu. Najskôr si musíme tú hodnotu zistiť, až potom môžeme tú globálnu premennú i deklarovať. Keď voláme funkciu, do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok, čo je 9. Automaticky si vytvoríme aj nový frame. Voláme tú funkciu s argumentom 3. Tá funkcia má parameter x. Takže x sa stane našou lokálnou premennou a ten argument sa stane hodnotou tejto lokálnej premennej. Môžeme prejsť do tela funkcie. Tu máme tú podmienku, ktorá nám ukončí opakované volanie funkcie, ale momentálne je x3, takže ukončenie sa nekoná. Presúvame sa až na riadok 5. Tu chceme vytvoriť lokálnu premennú left, ale opäť ešte nevieme jej hodnotu. Ideme volať funkciu f s argumentom 2. 3 minus 1 je 2. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok, čiže 5. Automaticky si vytvárame frame. A to bude stále to isté. Meno premennej bude x, pretože inú funkciu ako f tu nemáme. Takže premenná x tento raz bude hodnotou číslo 2. Takže voláme funkciu f s argumentom 2. Opäť ten argument nie je ani 0, ani jednotka. Tak sa opäť dostávame na riadok 5. Opäť voláme funkciu, tento raz s argumentom 1. 2 minus 1 je 1. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si uložíme návratový riadok 5. Vytvárame frame, premen na x a hodnota tej premennej x je 1. Máme samé x, ale každé x je v inom frame, takže sú to úplne tri iné premenné. Takže voláme tú funkciu s argumentom 1. Ideme do tela funkcie. X sa rovná 1. To znamená, táto podmienka sa vyhodnotí ako pravdivá, pretože keď máme alebo, stačí, aby jeden z tých dvoch operandov sa vyhodnotil ako pravda. To znamená, táto funkcia nám vracia jednotku. Vracia sa jednotka, to znamená, tento frame môžeme zničiť. A tú jednotku ideme vrátiť na riadok 5. 5 vyberáme zo zásobníka volaní. Na riadku 5 už teda môžeme deklarovať premennú left, pretože volanie tej funkcie nám vrátilo jednotku. Takže deklarujeme premennú left s návratovou hodnotou 1. To vždy pracujeme v najspodnejšom frame. Nemôže sa stať, že by sme sa nejako dostali
do vyššieho frame, jedine keď vyhľadávame premennú, ale aktuálny frame je vždy spodný frame, vždy s ním pracujem a vždy vyberáme od vrchu. Nemôže sa stať, že vybereme nejaké číslo zo stredu. Zásobník sa tak správa, že prvý dnu, posledný von. Takže skončili sme na tomto riadku 5. Na riadku 6 chceme deklarovať premennú pravá. Nevieme však jej hodnotu, tak zavoláme funkciu f, x je 2, 2 minus 2 je 0. Takže voláme funkciu f s argumentom 0. Do zásobníka volaní si teda uložíme návratový riadok, čo je 6. Vytvárame si nový frame, čo iné ako x, a hodnotou bola 0 tej premennej. S takým argumentom tú funkciu voláme, dúfam, že som dal 0 a nie o. Takže ideme do tela funkcie, x sa rovná 0, to znamená celá podmienka bude pravda, vraciame hneď jednotku. Tento frame teda môžeme zničiť a tú jednotku ideme vrátiť na riadok 6. 6 vyberáme do zásobníka volaní. Riadok 6 je toto a tu chceme deklarovať premennú práva. Už to môžeme, pretože vieme výsledok volania tejto funkcie. Takže premenná práva hodnotou je jednotka. To nám vrátilo volanie tej funkcie f0. Dostávame sa na riadok 7. Chceme vrátiť výsledok left plus right. 1 plus 1 je 2. Pamätáme si výsledok, chceme vrátiť dvojku. Ničíme frame a tú dvojku chceme vrátiť na riadok 5. 5 vyberáme do zásobníka volaní. Na riadku 5 deklarujeme premennú left, teda chceli sme a už aj môžeme. Takže premenná left a hodnota je 2. Ľava plus pravá nám dali dvojku. Prechádzame na riadok 6. Chceme deklarovať premennú pravá. Najskôr však musíme zistiť jej hodnotu. Zavoláme funkciu s argumentom 3 minus 2, 1. Voláme funkciu f zátvorka 1. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si dáme návratový riadok, čiže 6. Vytvárame si nový frame. Každé volanie funkcie vytvára nový frame. Opäť tu bude premenná x. A voláme to s argumentom 1. Môžeme prejsť teda do tela tej funkcie. Toto je pravda, to znamená celá zátvorka bude pravda. Takže funkcia nám hneď vracia hodnotu 1. To znamená, tento frame už nepotrebujeme, ničíme ho. Tú jednotku ideme vrátiť na riadok 6. 6 vyberáme do zásobníka volaní. Riadok 6. Už môžeme deklarovať premennú pravá, pretože vieme jej hodnotu. Vrátila sa nám jednotka. Môžeme ísť na riadok 7. Ideme vrátiť ľavá plus pravá. 2 plus 1 je 3. Chceme vrátiť 3. Tento frame už nepotrebujeme, ničíme ho. Tú trojku ideme vrátiť na riadok 9. 9 vyberáme zo zásobníka volaní. V globálnom frame môžeme deklarovať premennú i, pretože vieme, že jej hodnotou je trojka. A nakoniec do konzoly tú trojku vytlačíme. Log
3. Vakata, prvý level, čiže level myslím 2 je za nami. Prechádzame na ďalší level. Na riadku 1 a potom na riadku 7 deklarujeme premenné, ktorých hodnotou bude referencia na funkciu. Začíname aj vytváranie funkcie. Riadok 1, premenná g a referencia na tú funkciu. Ďalšia funkcia, tento raz na riadku 7, premenná f. Referencia na funkciu. Sme už až na riadku 13. Chceme deklarovať v tom globálnom priestore premennú i, nevieme však jej hodnotu. Zistíme ju tak, že zavoláme funkciu f s argumentom 5. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si uložíme návratový riadok, čo je 13. Vytvárame si frame, pozrieme si na f-ko, máme tu parameter x, aj g-čko má parameter x. Tak vždy tu budú premenné x, si musíme dávať pozor, v ktorej funkcii sme. Sme vo funkcii f, voláme to s 5-kou. Ak x sa rovná 0, x je 5, podmienka nie je splnená, tak ideme na riadok 11. Chceli by sme už vrátiť výsledok, ale nevieme výsledok volania tejto funkcie. Tak musíme tú funkciu zavolať. Do zásobníka volaní vložíme 11. Tam sa chceme vrátiť. Voláme funkciu, musíme si vytvoriť frame. Voláme funkciu g a voláme ju s argumentom 4. 5 minus 1 je 4. Ako som povedal, vždy tu bude x a voláme to so 4. Ideme do tela tej funkcie. X sa nerovná 0, takže sa dostávame na riadok 5. Tam by sme tiež chceli vrátiť výsledok, ale nevieme hodnotu volania tejto funkcie. Takže do zásobníka volaní dáme 5. Tam sa chceme vrátiť. Vytvoríme si nový frame. Musí tu byť x. A tú funkciu voláme s argumentom 4 minus 1 je 3. Môžeme ísť do tela tej funkcie f. X nie je 0, podmienka nie je splnená. Ideme na riadok 11, už by sme chceli niečo vrátiť, ale nevieme výsledok volania tejto funkcie. Takže voláme funkciu, uložíme to návratový riadok do zásobníka volaní. Je to 11, ak som niečo nepomotal. Vytvárame si frame. Voláme funkciu g. Parameter je x. Premenná je x. A voláme to s hodnotou 2. 3 minus 1 je 2. Vidíme, ako nám to x postupne klesá. Ale stále je to ešte príliš veľa. Musíme sa dostať až k nule. X nie je nula, tak opäť by sme chceli vrátiť výsledok. Opäť nevieme, čo je výsledkom volania funkcie f 1. 2 minus 1, 1. Takže do zásobníka volaní vložíme tú 5. Vytvárame si frame. Premenná musí byť x. No a hodnotou je jednotka.
Takže ideme do tela tej funkcie f, x je jednotka, preskakujeme, dostávame sa na riadok 11. Takže tu musíme opäť volať funkciu, tento raz s argumentom 0. 1 minus 1 je 0. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si vložíme 11. Vytvárame si nový frame, premenná x, hodnotou je 0. Takže voláme funkciu g, to je na riadku 1, x je 0, takže vraciame jednotku. To rekurzné volanie sa ukončilo. Uvidíme, či úplne, alebo len dočasne. Takže vraciame jednotku. Tento frame môžeme zničiť. A tú jednotku ideme vrátiť na riadok 11. 11 vyberáme z zásobníka volaní. Na 11 chceme vrátiť hodnotu dvakrát to, čo nám vrátilo volanie tej funkcie, to nám vrátilo jednotku. 2x1 je 2. Takže vraciame dvojku. Tento frame už nepotrebujeme. Ničíme ho. A tú dvojku ideme vrátiť na riadok 5. 5 vyberáme z zásobníka volaní. Riadok 5. Volanie funkcie nám vrátilo dvojku. 1 plus 2 je 3. Máme návratovú hodnotu. Tento frame nás už nezaujíma. Ničíme ho. Tú trojku chceme vrátiť na riadok 11. 11 vyberáme z zásobníka volaní. Takže tu sme vrátili trojku. 2 krát 3 je 6. Chceme vrátiť 6, tento frame už nepotrebujeme. Tu 6 chceme vrátiť na riadok 5. Takže 5 vyberáme z zásobníka volaní. Na riadok 5 chceme vrátiť 6. Toto je 6. 1 plus 6 je 7. Navratová hodnota je 7. Ničíme frame. Tu sedmičku chceme vrátiť na riadok 11. Vyberáme jedenásku zo zásobníka volaní. Na jedenásku chceme vrátiť sedmičku. 2 krát 7 je 14. Ničíme aj tento frame. 14. 14 chceme vrátiť na riadok 13. 13 vyberáme do zásobníka volaní. Môžeme deklarovať premennú i, globálnu. No a teraz príde okamih pravdy. Či som to dobre počítal, ak to bude 14, tak som dobrý. Áno. Takže naozaj sme vyprázdnili celý zásobník, keď sme narazili na tú hraničnú podmienku. A ešte do konzoly si vytlačíme tú 14. Takže log 14. Super. Vakata. Pokračujeme ďalej. Takže deklarujeme si dve premenné. Obidve obsahujú referenciu na funkciu. Tak začneme prvou funkciou. To je riadok 1. Deklarujeme premennú g. Hodnotou je referencia na túto funkciu. Ideme na riadok 7. Opäť vytvárame funkciu. A opäť vytvárame globálnu premennú f. Pridáme sem tú referenciu. Dostávame sa až na riadok 13. Chceme deklarovať premennú i. Nevieme však jej hodnotu.
Tú hodnotu si musíme zistiť. Ideme volať funkciu f s argumentom 6. Do zásobníka volaní vložíme návratový riadok, čiže 13. Vytvárame si nový frame. Tie funkcie f aj g majú parameter x, takže opäť budeme pracovať s jedinou premennou x v rôznych frameoch. Takže premenná x a voláme to 106. Môžeme prejsť do tela funkcie f, ak x je menšie ako 0. X je 6. Takže túto podmienku preskakujeme. Na riadku 11 chceme vrátiť x krát g s argumentom 1, 6 minus 5 je 1. Takže musíme najskôr zavolať tú funkciu g. Do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok 11. Vytvárame si nový frame. Bude tu opäť premenná x. A volali sme tú funkciu s argumentom 1, 6 minus 5 je 1. Môžeme prejsť do tela funkcie g. Ak x je menšie ako 0, x je 1, podmienka nie je splnená. Ideme na riadok 5. Chceli by sme vrátiť výsledok x minus f argument 4. Voláme funkciu f s argumentom 4. Do zásobníka volanie si teda dáme 5. Tam sa chceme vrátiť. Vytvoríme si nový frame. Vytvoríme si premennú x, lokálnu premennú x a volali sme to zo štvorkou. 1 plus 3 je 4. Môžeme prejsť do tela tej funkcie f. Takže voláme to zo štvorkou. Štvorka nie je menšia ako 0. Tak sa opäť dostaneme k volaniu funkcie. Dúfam, že som nič nepokazil, pretože sa mi to zdá, že to bude nekonečná slučka. No, dobre, takže so štvorkou sme volali tú funkciu. Štvorka nie je menšia. Ešte, že som si to uvedomil. Voláme funkciu f. Takže sme nie v tele g, ale v tele tejto funkcie. 4 nie je menšie ako 0. A tu je to lepšie volanie funkcie, pretože ten index sa znižuje. Našťastie mi tam vychádzalo niečo, čo mi nesedelo. Zdalo sa mi, že je tam nekonečná slučka, čo by sa ťažko dalo predpokladať, že taký príklad autor vymyslel. Takže sme tu. Voláme tú funkciu s argumentom 4 minus 5 minus 1. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si vložíme riadok 11. Áno, je to správne, tak sme sa vrátili na správnu cestu. Premenná x a je tam minus 1. To potrebujeme, pretože tá naša hraničná podmienka je všade x je menšie ako 0. Takže môžeme prejsť do tela. Do tela funkcie g. X je menšia ako 0? Áno. Takže máme návratovú hodnotu 1. Takže tento frame môžeme teda zničiť. Pamätáme si návratovú hodnotu 1. Tú jednotku chceme vrátiť na riadok 11. 11 vyberáme zo zásobníka volaní.
sme tu na riadku 11. Toto nám vrátilo jednotku. X je 4, 4 krát 1 je 4. Takže vraciame 4, tento frame ničíme. Vraciame 4. 4 ideme vrátiť na riadok 5. 5 vyberáme zo zásobníka volaní. Na riadku 5 nám teda tá funkcia vrátila 4, x je 1, 1 minus 4 je minus 3. Pamätáme si minus 3, ničíme frame, tu minus 3 ideme dať na 11. 11 vyberáme zo zásobníka volaní. Takže výsledkom volania je minus 3, x je 6. 6 krát minus 3 je minus 18. Ničíme tento frame a tu minus 18 chcem vrátiť na 13. Musím sa ukludniť, pretože potom sa mi to približuje. Takže na 13 chcem vrátiť tu minus 18. 13 vyberám zo zásobníka volaní. Môžem deklarovať tú globálnu premennú i a okamih pravdy bude to minus 18 alebo nie. Áno, do konzoly vytlačím už len tú minus 18. Minus 18. Dobre, ďalšia čiastková vakata, ďalšie čiastkové pochopenie. Na riadku 1 deklarujeme funkciu takým zvláštnym názvom. Toto by mohla byť druhá mocnina a sm, to by mohlo byť small menšie. Tá funkcia prijíma dva parametre. Ak to ten prvý parameter bude väčší ako druhý, tak sa vráti ten prvý. A inak sa vráti táto hodnota, takže je tu opäť rekurzia. Takže deklarujeme si funkciu, no, môžeme tak hovoriť, prenesené, presne je povedané. Vytvoríme funkciu na riadku 1, a tú funkciu priradíme do premennej. Priradíme referenciu na tú funkciu do premennej. Názov je takýto a ideme na tú referenciu. Tak. Hneď sa dostávame na riadok 7 a tu voláme funkciu po 2 s dvomi argumentami. Aby sme tú hodnotu mohli vytlačiť do konzoly, musíme tu najskôr tú hodnotu zistiť. Takže voláme funkciu, to znamená, do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok, čo je 7. Vytvárame si nový frame a sú tu premenné x, y. Takže x hodnotou bude jednotka a y hodnotou bude desiatka. Môžeme prejsť do tela. Ak x je väčšie ako y, x je 1, y je 10. Jednotka nie je väčšia ako desiatka. To znamená, túto zátvorku preskakujeme a ideme na riadok 5. Tam chceme niečo vrátiť, ale musíme najskôr to vypočítať, pretože tu voláme opäť tú istú funkciu. Funkcia volá samú seba, ide o rekurziu. A máme tu aj tú ukončovaciu podmienku. Takže sme na riadku 5. Do zásobníka volaní si uložíme tú 5. Vytvoríme si nový frame. Tento raz tu budú vždy dve premenné x a y. Voláme to s argumentom x krát 2, čo je 2. 1 krát 2 je 2. Takže to x sa bude
postupne zvyšovať, až nakoniec bude väčšie ako y a tým sa to rekurzívne volanie ukončí. A premenná y, tá sa nebude meniť, tá je desiatka, pretože tu je desiatka. Tam by mala tá desiatka zostať až do konca, ak to dobre vidím. Takže ideme do tela, dvojka nie je väčšia ako desiatka. Takže opäť ideme volať funkciu. Do zásobníka volaní si opäť vložíme 5, tam sa chceme vrátiť. Opäť si vytvoríme nový frame, opäť si vytvoríme premennú x. Voláme ju s argumentom x krát 2, 2 krát 2 je 4. No a y, ako som povedal, bude stále desiatka. Prechádzame do tela, stále x nie je väčší ako y. Tak opäť voláme funkciu, opäť na riadku 5. Do zásobníka volaní si dáme tú 5, už tretiu. Vytvárame si nový frame, premen na x. Tá sa vždy zvyšuje na dvojnásobok, takže to bude osmička. Už sa blížime pomaly k 16 a vtedy sa tá rekurzia ukončí. Tak i, desiatka. Dobre. Takže voláme tú funkciu. 8 nie je väčšie ako 10, tak ešte raz. Do zásobníka volaní vložíme 5. Ešte raz si vytvoríme nový frame. Ešte raz tu bude x. Tento raz už s hodnotou 16. A naposledy tu bude y s hodnotou 10. Môžeme ísť do tela. 16 je viac ako 10. Takže vraciame tú 16. Vraciame 16. To znamená, frame už nepotrebujeme, ničíme ho. A tú 16 ideme vrátiť na riadok 5. 5 vyberáme do zásobníka volaní. Takže výsledkom volania tejto funkcie bola 16. Takže vraciame tú 16. Ničíme zásobník. Vyberáme 5 zo zásobníka volanie. Tu sme ničili frame, to som zle povedal. Opäť ideme na riadok 5. Stále tam máme tú 16. Ničíme tento frame. Vyberáme 5 zo zásobníka volaní. Ničíme tento frame. Vyberáme 5 zo zásobníka volaní. Ničíme tento frame. A vyberáme 7 zo zásobníka volaní. Nastáva okamih pravdy. Ak to bude 16, tak bude ďalšie čiastkové vakata. Áno.